investor, bloger, finančný edukátor, mám sám pre seba taký titul vymyslený. A v neposlednom rade investičný poradca, spolupracujem so spoločnosťou Finax a poskytujem klientom služby v oblasti správy osobných financií, finančného plánovania a aj správy samotných investícií. To len potom vám ukážem ešte jeden slajdík veľmi rýchlo. Čo sa týka dnešného programu, čakajte, ja skúsim spustiť tú prezentáciu, nech to tam ukazuje. Každopádne, Zuzka, chcem sa spýtať, neviem úplne presne s tými otázkami, ako to budeme robiť. Môžu byť počas, alebo na konci, alebo aké sú možnosti? OK, vieš čo, je to v podstate na tebe, môžu si zapnúť mikrofón, môžu sa opýtať počas, alebo napíšu do chatu a ty si to potom na záver, ako keby zhrnieš, prečítaš si chat. Čiže máš na výber, ako to tebe najviac vyhovovalo. Je to akože v princípe jedno, ako môžete do toho aj skočiť, keď vás niečo napadne a môžete aj napísať do toho chatu, proste na konci dáme nejaký priestor na tie otázky, ale ak budete mať niečo proste ku konkrétnemu slajdu, niečo nejasné alebo nejaké informácie, tak sa kľudne ozvite. Na dnes časovo by to malo vychádzať tak, že snáď do hodiny plus minus by som mal stihnúť tú prezentáciu, budem sa fakt snažiť, aj keď teda som strašne ukecaný, zvlášť pri takýchto témach, takže urobím všetko preto, aby sme to stihli. Potom bude nejaký čas na tie otázky ešte, ak budú, takže do takej hoďky a pol by sme mali byť vybavení. OK, takže môžeme ísť na to. Čiže ešte raz, moje meno Vladimír Jurík, investičný agent, investor, bloger. O peniazoch, o financiách píšem na stránke www.peniazesúčasť.sk. S Finaxom spolupracujem nielen ako investičný poradca, ale som tam aj člen investičného výboru, vlastne, kde teda dávame dokopy tie portfólia a služby, ktoré poskytujeme klientom. Takže ak vás zaujíma viacej o tom, čo robím, o čom píšem, tak na stránke peniazesúčasť.sk alebo mailom sa môžete na mňa obrátiť vladimír@peniazesúčasť.sk. Dnes teda budeme hovoriť o tom, prečo musíte investovať, čo je základný investičný paradox, ako si nastaviť rozpočet, koľko sporiť, ako riešiť veľké nákupy a tak ďalej. Kedy ste za vodou, to je taká dobrá téma, ako a kde investovať rozumne. Ale vzhľadom na skúsenosti z minulej prednášky, kedy to trvalo celé strašne dlho, tak sme to rozdelili na dve časti. Dnes budeme hovoriť primárne o tých základoch, čiže o tých peniazoch, financiách, ako si dať dokopy osobné financie a konkrétne investovanie preberieme na budúce, ktoré bude... Kedy je ten dátum, Zuzka? Mi to vypadlo. O 2 týždne, myslím, je to, ak sa nemýlim. Áno, teraz ani ja nemám presne ten dátum, ale... OK, máte to v mailoch. OK, dobre, takže toto je zhruba dnešný ten plán a verím tomu, že do tej hodiny a pol to stihneme. Takže ak je všetko OK, všetko funguje, dúfam, že internety sa nepokazia a môžeme teda začať. Najdôležitejšia vec pri uvažovaní o tom, akým spôsobom dať tie financie dokopy, akým spôsobom investovať, je to, že neexistujú žiadne istoty. Tak ako koniec koncov v živote, ani v ničom inom presne to isté platí aj pri investovaní a pri manažovaní financií. Nikto už nič negarantuje. Stále sa bavím len o nejakých pravdepodobnostiach, že ak urobíme niečo, tak s veľkou pravdepodobnosťou alebo s nejakou pravdepodobnosťou to dopadne nejako, ale nikde proste nie je žiadna garancia. Najlepšie, čo môžeme urobiť, alebo čo ja viem vám ponúknuť, je, že investovaním a riadením osobných financií podľa princípov, o ktorých tu hovoríme, a tie princípy sú primárne o tom, že to investovanie je tzv. Evidence-based, čiže na základe nejakých dát, ktoré máme k dispozícii z minulosti, minimalizujete pravdepodobnosť urobenia zásadných chýb, ktoré by vás mohli potenciálne do budúcna ohroziť finančne a zároveň maximalizujete pravdepodobnosť dosiahnutia vašich investičných a finančných cieľov. Takže toto je nejaký ten základný rámec, v ktorom sa budeme pohybovať. Legálna poznámka, nič v tejto prezentácii nie je investičné poradenstvo ani ponuka na nákup alebo predaj čohokoľvek. Prezentácia slúži len na
informačné účely. Akože aj právnici by mohli byť spokojní. Takže môj dnešný cieľ poskytnúť vám dostatok informácií na to, aby ste sa vedeli rozhodnúť alebo aby ste vedeli urobiť rozumné rozhodnutie, akým spôsobom, ktorý bude pre vás ten najrozumnejší, najvhodnejší, spravovať do budúcna vaše investície a vaše peniaze. OK, zásadná otázka, prečo investujeme, prečo sme sa tu dneska vôbec stretli. Samozrejme, tých dôvodov môže byť x. Z môjho pohľadu najdôležitejšie sú, investujeme pre naše budúce ja, to znamená, to je taká klasika, každého napadne na prvý pohľad, že na dôchodok, takzvané, to znamená, že príde nejaký čas, niekedy v budúcnosti, kedy už nebudeme chcieť môcť pracovať, ale stále budeme potrebovať nejaký príjem a tú časť života treba nejakým spôsobom zafinancovať. Druhý časti dôvod je ochrana majetku proti inflácii a tretia taká, keď je niekto taký náročnejší na seba, náhrada ľudského kapitálu finančným a skúsme v rýchlosti prejsť cez všetky tie 3 body. Toto, ak neviem teda, či si ešte niekto z vás pamätá, to je názov filmu Juraja Jakubiska spred niekoľkých 10 rokov, niekedy možno nejaké 90. roky. Lepšie byť zdravý a bohatý ako chorý a chudobný, no samozrejme. Napriek tomu, že často sa stretávam s tým medzi priateľmi, rodičmi, príbuznými, ako keby, že tá téma financií bola taká nejaká akoby špinavá, nedôstojná, že na peniazoch nezáleží, hlavne aby sme boli, hlavne to zdravíčko, aby sme boli spokojní. Peniaze sú proste dôležité a je dôležité sa o tom rozprávať, že nejde o to len byť zdravý, ale podľa možnosti byť aj finančne zabezpečený, pretože to má kopec pozitívnych efektov samozrejme na náš život. Čiže toto je taký dobrý citát, ktorý ja mám veľmi rád, ktorý charakterizuje vlastne celé to, ako prístupujem k peniazom, k investíciám svojim vlastným, ale aj klientov. Dobre, takže prečo sú tie peniaze, majetok, prečo sú dôležité? Ide jednoducho o to, že či si to pripúšťame alebo nie, peniaze nám dávajú optionality z angličtiny, veľmi pekný termín, dávajú nám viacej možností, ako žiť život podľa svojich predstav. Ak máte dostatok peňazí, a teraz nemusia to byť milióny, ak máte dostatok peňazí, máte väčšiu autonómiu v rozhodovaní o tom, čo budete robiť, kde to budete robiť, s kým to budete robiť, ako dlho to budete robiť. Peniaze vám dávajú väčšiu kontrolu nad vašim časom. Ak je niekto v situácii, kedy musí stráviť 12 hodín niekde v nejakej práci, aby zarobil 600-700 eur, z ktorých ledva vyžije, tak samozrejme veľmi ťažko sa bude nejakým spôsobom rozvíjať, realizovať, žiť život podľa svojich predstav, pretože ako keby nemá splnený ten základ. Ak si spomeniete na niečo, čo sa volá Maslowova teória potrieb, taký trojuholník o tom, že ako ľudia dosahujú spokojnosť v živote, na úplne spodnom v tej základni tej pyramídy je bezpečie, teplo, strava. Základné proste veci na to, aby sme mohli vôbec existovať. Ak strávite väčšinu svojho času len tým, aby ste na nejakej základnej úrovni získali dostatok peňazí na to, aby ste mali čo jesť, aby ste mali kde bývať, aby vám nebola zima, aby ste boli v bezpečí, nie je toho času okolo viacej na to, aby ste mohli robiť veci, ktoré vás posúvajú vyššie, ktoré vás bavia, ktoré robia váš život krajším, lepším. Takže preto ako keby tie peniaze toto umožnia. Preto by malo byť nejakým cieľom každého človeka sa proste tým peniazom venovať, pretože mu to prinesie nejaké ďalšie plusy. Opäť jedna z mojich obľúbených tém v súvislosti s financiami. Často to hovorí, OK, peniaze sú fajn, ale šťastie si za ne nekúpime. Dáta hovoria, že to nie je pravda. Za peniaze si šťastie kúpime a zase to súvisí vlastne s tými vecami, ktoré sú pre nás dôležité. Znovu, potrebujeme niekde bývať, potrebujeme sa najesť, nemôžeme mrznúť, ak sme chorí, potrebujeme nejaké lieky. Pokiaľ tieto základné veci nemáte naplnené,
môžete si prečítať Dostojevského 4-krát za sebou, ale ako keby nezvýši to vašu kvalitu života. Proste tie základné veci treba mať naplnené a na to skrátka potrebujete peniaze, ak nie ste samozrejme schopní si všetko zabezpečiť vlastnou prácou, čo dnes samozrejme nie je nikto. A pred asi, 15 rokmi možno boli nejaké výskumy, špecificky v Amerike, ktoré sa zaoberali tou otázkou, že či teda do akej miery sú tie peniaze dôležité. A prišli teda k tomu, boli tam nejaké čísla, že do výšky príjmu $75,000 ročne koreluje rastúca spokojnosť so životom, s rastom toho príjmu a nad tou úrovňou tých 75,000 už tá korelácia sa rozhasí. Čo vlastne znamená, že keď máte zabezpečené nejaké základné veci, znovu to, o čom hovorím, máte kde bývať, máte čo jesť, je vám teplo a tak ďalej, tak ako keby viac tie peniaze už pre vás urobiť nemôžu a to šťastie, tú spokojnosť treba hľadať niekde inde, medziľudské vzťahy, kultúra, realizácia a tak ďalej. Najnovšie dáta znovu, ktoré sa zaoberajú touto témou, ukazujú, že ku podivu to nie je úplne celkom pravda a tá spokojnosť s tým životom rastie aj na tú úroveň tých $75,000. Hej, tu je nejaký ten ako keby zlomový bod toho celého, že ak máte menej alebo výrazne menej, alebo teda ak Američania majú výrazne menej ako tých 75,000, tak ako keby rastie nespokojnosť s tým životom, že nemajú všetko to, čo by si predstavovali. Toto sú štandardné odchýlky od nejakého priemeru tých odpovedí a nad tú úroveň toho príjmu tá spokojnosť stále rastie, až niekde nad úroveň 600,000. A tam sa ten výskum zastavil, pretože nemali dostatok účastníkov, ktorí by mali takýto veľký príjem. Čiže tam ako za tou úrovňou nevieme, čo sa tam deje. Týmto celým len chcem povedať, to neznamená, že pokiaľ nezarábate 200,000 eur, tak budete nespokojní v žiadnom prípade. Len chcem tým ukázať, že ako normálne to nikoho nenapadne, ale sú také teoretické články o tom, že nemusíte sa báť zarábať viacej peniazy, ako nejako vás to neohrozí. Ani mentálne, ani fyzicky v tom nejakom prvom leveli. Samozrejme dôležité je, čo všetko musíte urobiť preto, aby ste tie peniaze zarobili, ale primárne samotná výška príjmu ako keby nie je problematická z hľadiska spokojnosti s vašim životom a funguje to teda tak, že čím vyšší ten príjem je, tak tým tá spokojnosť rastie. Samozrejme, nie je to jediný faktor a nie je to ani najdôležitejší faktor. Veľký vplyv samozrejme má kopec iných vecí, to ako fungujete so svojou rodinou, so svojimi priateľmi, koníčky a tak ďalej. A v neposlednom rade aj to, čo všetko musíte obetovať z vecí, na ktorých vám záleží, aby ste ten príjem získali, alebo ten zvýšený príjem získali. Lebo ten graf predtým, samozrejme, je to výsledok z nejakých dát, ale sú tam nejaké nuancy za tým. Ako veľmi pekný príklad je, povedzme, že ak je pre vás veľmi dôležitá vaša rodina a čas, ktorý strávite s vašimi blízkymi, s manželom, s manželkou, s deťmi, s rodičmi, ale musíte stráviť, alebo rozhodli ste sa, že budete tráviť veľa času v práci, aby ste zarobili veľa peňazí, aby ste im mohli kúpiť pekný dom, dobré auto, dovolenky, neviem čo všetko, tak vtedy to nebude úplne fungovať, pretože ten proces toho zarábania tých peňazí je ako keby v protiklade s tými vecami, ktoré sú pre vás dôležité. Čiže jedna vec je výška toho príjmu a druhá vec je tá, že treba to dať do súladu s tým, čo je pre vás dôležité a na čom vám záleží. OK, prvá vec, investovanie na dôchodok. Toto je v princípe veľmi jasné, ani na tom snáď nemusíme tráviť toľko času. Proste raz príde čas, kedy už nebudete chcieť môcť vládať, pracovať toľko, čo zvládate teraz, ale život sa nekončí, a stále treba z niečoho žiť. Aktuálne odchod do dôchodku na Slovensku 64-65 rokov, priemerný vek dožitia 74 rokov muži, čo je veľmi smutná štatistika, 81 rokov ženy, je to jeden z najnižších priemerných vekov dožitia v Európskej únii, ale dúfajme teda, že sa to bude
zlepšovať. Zatiaľ nejaké dáta, ktoré som videl, ukazujú, že mladší ľudia, tie novšie generácie sa začínajú venovať tomu, akým spôsobom žijú, čo robia a venujú podstatne viacej energie a času staraniu sa o seba, aby proste ako keby vydržali čo najdlhšie. Takže dúfam, že tieto čísla budú rásť. Pretože v tejto chvíli tá priemerný slovenský muž môže rátať s tým, že na dôchodku si už je 10 rokov, čo nie je nič moc. Ženy okolo 15 rokov, čo ako je lepšie, ale stále to viacej. 17-18 rokov, stále to nie je úplne boh vie čo. Každopádne, tento čas, kedy už nepracujeme, bude treba nejakým spôsobom zafinancovať. Opäť z môjho pohľadu, ako keby, že vek odchodu do dôchodku je... Ale znovu, to je len môj pohľad na to, že ja osobne neplánujem ako keby odísť do dôchodku, že dosiahnem vek 65 rokov a šluz a teraz už som len doma a pozerám televízor alebo cestujem okolo sveta alebo niečo také. Že, myslím, že ten koncept toho dôchodku sa asi trochu zmení. Pre mňa ideálna vec je, ak budem vládať môcť, tak stále budem robiť to, čo robím, alebo to, čo ma baví. Samozrejme nie 12 hodín denne, ale pár hodín denne, lebo ma to baví a plus je z toho nejaký príjem, to je jedna vec. A druhá vec, že mám ten feedback, ktorý mám a ten pocit, ktorý z toho mám, je, že to, čo robím, je užitočné pre ľudí okolo mňa a ako keby má zmysel to robiť, naplňa ma to nejakým spôsobom. Takže kým budem fyzicky vládať, nevidím dôvod s tým skončiť len kvôli tomu, že mám 65 rokov. A myslím si, že čoraz viacej ľudí bude mať tomu takýto prístup, pokiaľ im to zdravotný stav dovolí. Asi najstrašnejší data point, ktorý podporuje to, že to sporenie, to investovanie na ten dôchodok je dôležité, je výška priemerného dôchodku aktuálne u nás. Je to 518 €. Je to výrazne menej, ako je výška priemernej mzdy, ktorá je na Slovensku okolo 1400 €, menej ako polovica. Aj keď niekde som teraz videl, že novo poskytnuté dôchodky priemerné sú okolo 700 €, stále je to proste málo. Osobne si neviem predstaviť prežiť alebo vyžiť z takejto sumy a znovu myslím, že je to situácia väčšiny ľudí, tých, čo teraz sledujete tú prednášku a tak vo všeobecnosti. Proste ako náhle raz niekto samozrejme zarába 2, 3, 4 tisíc €, tak ten dôchodok bude vyšší, ako je priemerný, ale stále to bude výrazne menej z tých oficiálnych štátom podporovaných nástrojov, ktoré sú k dispozícii, prvý, druhý, potenciálne tretí pilier alebo európsky dôchodok. Stále je to menej ako to, čo človek zarába, keď teda aktívne pracuje a to je ten dôvod, prečo sa tým zaoberať, pretože ak si neurobíte nič, tak ten prepad tej životnej úrovne v tých 64-65 rokov bude proste obrovský. A nebude jednoduché to zvládnuť, takže treba sa tomu venovať. Ten druhý bod bol ochrana majetku pred infláciou, to je samozrejme teraz veľmi, veľmi ožehavá téma. Ešte pred 2 rokmi to možno nikoho až to veľmi netrápilo, keďže inflácia bola nulová, alebo sme boli v deflácii, alebo proste bola veľmi, veľmi nízka. Čo sa v roku 2022 zmenilo, kde sme sa dostali cez 12% priemerne za celý rok. Našťastie teda už to začalo klesať a aktuálne stále na Slovensku do septembra sme mali ročnú infláciu 8,9, čo je teda menej, ako to bolo v roku 2022, ale stále je to strašne vysoko. Dôležitý je ten trend, že to ide dolu. Za Európsku úniu ako celok sme sa dostali, myslím, pod 3%, už v Amerike takisto pod 3%. K tomu sa želá taká krátka poznámka, že na tom Slovensku sa asi niečo úplne nerobíme dobre, keď v krajinách okolo nás, kde platia tou istou menou ako my, majú 30%, alebo teda inflácia je 30% toho, čo máme my, je na tretinovej úrovni, ale teda hádam to bude klesať. Napriek tomu stále, že ten trend je pozitívny a klesá to, tá inflácia tu je to feature proste papierových peňazí, ktorá ukrajuje z tej
kúpnej sily toho majetku, z tej reálnej hodnoty toho majetku, treba s tým čosi robiť. Hej. Priemerná inflácia za ostatných 10 rokov, toto sú dáta spred pár mesiacov, 2,37. Čiže nie je to ako keby ty stál napriek týmto skokom šialeným. Tá celková inflácia dlhodobá za tých 10 rokov nie je to, ako nie sme v Turecku, hej, ani vo Venezuele, ale stále, ak tomu dáme dostatočne dlhý čas, tak tá inflácia zahryzne do výšky toho majetku. Hej. Tento graf ukazuje, ako dlho bude trvať, kým tá priemerná inflácia, alebo teda kým inflácia na nejakej úrovni vás pripraví o polovicu majetku v reálnych číslach. Hej. Čiže inflácia 2%, tejto bude trvať 35 rokov, 3% na 23 rokov, 4% na 17 rokov a 5% na inflácia 14 rokov. Takže to je ako keby veľmi rýchly pokles reálnej hodnoty kúpnej sily nášho majetku a preto je dôležité, aby sme sa tým zaoberali. OK, posledná vec, náhrada ľudského kapitálu finančným kapitálom. Čo to je? Váš ľudský kapitál, ako samozrejme na ľudský život je veľmi ako keby nemorálne, povedzme, alebo veľmi sa to nenosí dávať ľudskému životu nejakú finančnú hodnotu, ale už len tým, že teda chodíme do práce, tak to robíme na dennej báze, takže úplne sa netreba vyhýbať tej diskusii. Definícia ľudského kapitálu je aktuálna hodnota vašej skúsenosti, zručnosti, schopnosti a času, teda to, čo vám je niekto ochotný zaplatiť za to, že pre neho budete niečo robiť. Že mu tie svoje zručnosti, schopnosti a čas poskytnete. Na začiatku života samozrejme tá vaša cena, hej, v odzovkách alebo nejakého pracovníka alebo človeka teda ide hore, lebo sa učí nové veci, získava skúsenosti a tak ďalej, hej, čiže aj ten jeho príjem ako keby ide dolu. Od istého bodu tá hodnota začne klesať, ako máme nejaké limity, čo všetko sme schopní urobiť a ako dlho sme to schopní robiť a samozrejme čím sme starší, tak tie limity sa prejavujú viac a viac. Takže v istom bode niekde proste sa ten rast zastaví a v tom prvom pláne sa to prejaví tým, že vám prestane rásť, alebo väčšine ľudí prestane príjem rásť tak veľmi, ako rástol tých 10 rokov predtým. Väčší problém je, že už nikdy nezískame viacej času. Hej, čím proste takto je. Hej, čím sme starší, tým menej času pred sebou máme, ale aj to, ako trávime deň, čím viacej času trávime v práci, zarábaním peňazí, tým menej času máme na robenie všetkých ostatných vecí. A v tomto vie to investovanie pomôcť do istej miery. Hej, že tým investovaním, tým, že si budujete ten finančný kapitál, že tie peniaze, ktoré zarobíte, neminiete všetky, ale zainvestujete ich a necháte ich rásť v rámci tej investície, tak tým ako keby meníte ten svoj ľudský kapitál na ten finančný kapitál. A po istom čase, čím je ten finančný kapitál väčší, a ak to robíte rozumne, tak ten finančný kapitál bude schopný nahradiť ten váš ľudský kapitál v tej úlohe produkovania toho príjmu, ktorý potrebujete na svoje fungovanie. A zároveň zase do istej miery je to spôsob, ako spomaliť úbytok toho času. Ten čas sa nám proste stále míňa, ale ak nemusíte tráviť 12 hodín denne v práci, ale vďaka tomu, že máte nejaké peniaze iné alebo nejaký iný zdroj príjmu, tak môžete ten čas v tej práci skrátiť, napríklad získate ako keby ten čas, ktorý ste predtým nemali, na nejaké narobenie alebo na trávenie toho, čo s nejakým iným spôsobom. Jednoducho váš finančný kapitál bude pracovať za vás najprv len do istej miery, neskôr do väčšej a možno vás nahradí aj násobne, ak sa bude dobre dariť. Čo je celkom dobrá situácia. A mimochodom, to je dôvod, prečo sa ten môj blog volá Peniaze sú čas, pretože myslím si, alebo vidím to tak, že najdôležitejší dôvod, prečo investovať, je získať kontrolu nad svojim časom
a v rámci možností aspoň žiť život podľa svojich predstav. Ako keby to je to, čo som hovoril na začiatku. Mať väčšie slovo v tom, čo robím, kde robím, kedy robím, s kým robím a ako dlho. OK, dobre. Potom ďalšia zásadná otázka, keď už teda ideme budovať nejaký majetok a chceme, aby výnosy z neho nahradili nejakým spôsobom ten príjem, ktorý produkujeme my, ktorý produkuje náš ľudský kapitál. Nevyhnutne vždy prídeme k tomu, aký veľký majetok potrebujeme. A nie je na to úplne jednoznačná odpoveď. A niekde som videl nejaké pekné príslovie, neviem, ale kto je autor. Najbohatší je ten, komu chýba najmenej. A toto je celkom dobrý princíp, možno ako sa na to pozerať. Hej. Ak máte príjem 24 000 eur ročne, ale míňate 20 000 eur ročne a ste v pohode, tak žijete tak, ako si predstavujete, že by ste mali žiť, tak ste za vodou. Hej. Ak máte príjem 200 000, ale miniete 250 000, tak nie ste za vodou, ale ste v prdeli s prepáčením. Hej. Takže toto je... Neexistuje jedno konkrétne číslo, ktoré platí pre všetkých bez rozdielu. Hej. Každý má nejaké iné nároky na seba, každý má nejaké iné potreby, predstavy toho, akým spôsobom by ten jeho život mal vyzerať a tým pádom každý ten lifestyle stojí inú sumu peňazí a iná výška majetku je potrebná na to, aby podporovala ten životný štýl. A znovu úplne presne, ako keby ani nezávisí, že tento život alebo tento má lepší príjem, má väčší majetok, tak nevyhnutne ten život je lepší ako niekto, kto má treba len polovicu. Proste takto to nefunguje. Tie peniaze sú dôležité, je to dôležitý faktor, ale už ako sme hovorili predtým, nie je jediný a nie je ani najdôležitejší. Ale tento základný princíp, na to asi treba pamätať, hej, že pokiaľ fungujete tak, že vaše príjmy z akýchkoľvek zdrojov prevyšujú vaše náklady, tak to je to miesto, na ktorom chcete byť. Hej, to je ten sweet spot. A samozrejme je to proces. Hej, ako môžete, keď začnete teraz, tak určite sa nedostanete tam, kam sa chcete dostať o týždeň alebo o mesiac, pokiaľ nevyhráte lotériu a potom nebudete tie peniaze z tej výhry spravovať rozumným spôsobom. Je to proces a je dobre tam mať nejaké milníky. Z môjho pohľadu ja vidím také 4 znovu, ako môže to byť, každý to môže vidieť inak, ale myslím si, že toto dáva nejaký zmysel znovu len ako nastaviť možno nejaké mantinely. 4 relatívne úrovne bohatstva, musím opraviť titulok. Ten prvý bod, ku ktorému by sa mal každý snažiť dostať, je vlastne to, čo sme hovorili na tom predchádzajúcom slide, že máte väčší príjem ako výdaje. A väčšinou ten príjem teda ešte bude výsledkom práce vášho ľudského kapitálu, ale to je úplne v poriadku. Ako náhle sa dostanete do bodu, že máte väčší príjem ako výdaje a tie výdaje vám financujú váš lifestyle na tej úrovni, ako si predstavujete, že sa ako nemusíte sa nejako zásadne obmedzovať, nič vám nechýba, tak ste fajn, ste v pohode. Hej, druhý level je, máte väčší príjem ako výdaje a pri výpadku príjmu v pohode prežijete rok. To je nejaký druhý krok proste, ktorý hovorí o tom, že niečo s vašimi peniazmi robíte dobre. Tretí level, vaše pasívne príjmy pokrývajú všetky vaše nevyhnutné výdaje a samozrejme platia tie 2 body predtým. Pasívne príjmy môžu byť zadefinované rôznymi spôsobmi, ale primárne by som to asi videl tak, že sú to všetky ostatné príjmy, okrem tých, ktoré generuje váš ľudský kapitál, čiže vaša práca. No a štvrtý level, vaše pasívne príjmy sú výrazne vyššie ako vaše nevyhnutné výdaje. A teraz ten rozdiel medzi 3 a 4 je len v tom slove výrazne. Hej, v tej 3 už ste akože tak akurát, ale tuto už máte nejaký rozdiel, proste, ktorý vám umožní
ešte ďalšie navyšovanie toho majetku, toho bohatstva, že už aj tak, napriek tomu, že aj keby ste mali len tie pasívne príjmy, tak stále vytvárate nejaké rezervy a stále ako keby ten príjem vďaka tomu potom môže rásť. Čiže toto sú nejaké 4 podľa mňa základné míľniky na ceste k budovaniu majetku, k budovaniu bohatstva. Znovu toto vychádza zase z toho slajdu o tých príjmoch. Ten príjem je dôležitý, samozrejme, ale váš najdôležitejší ukazovateľ v tom, či sa vám darí alebo či sa vám nedarí, je výška vášho čistého majetku. A toto je celkom dobrá vec, ktorú odporúčam sledovať každému. Ten čistý majetok, po anglicky net worth, ak by ste to videli niekde v nejakej inej literatúre, veľmi jednoducho je to rozdiel medzi vašimi aktívami a vašimi pasívami. A teraz sa na to pozeráme z takého viac menej účtovného hľadiska, nie z hľadiska Roberta Kiyosakiho ani podobných guru finančných. Znovu, čistý majetok je rozdiel medzi aktívami a pasívami, teda tým, čo vlastníte, čo má nejakú vyčísliteľnú hodnotu, a pasíva sú zdroje financovania, s ktorými, ako keby za ktoré ste si to kúpili. Čiže aktíva môžu byť vaše nehnuteľnosti, byty, domy, pozemky, hotovosť, peniaze na účtoch, finančný majetok, tretí pilier, európsky dôchodok. Hej, ako na tejto úrovni by sme sa mali pohybovať. Nedával by som tam žiadne šperky, ani porcelánovú sadu po babke. Proste veci, ktoré majú vyčísliteľnú hodnotu a dajú sa predať. To znamená, že teoreticky by ich chcel aj niekto iný. Nedával by som tam napríklad automobil, ktorým jazdíte ako do aktív, ako ešte sa k tomu prídem. Nedával by som tam automobil, ktorým jazdíte ako fyzická osoba. Dá sa predať samozrejme, ale hodnota relatívne prudko klesá, takže to by som skôr nechal ako spotrebu, ale pokiaľ si ho tam dáte, tak úplne ako nie je to najväčšia katastrofa. Samozrejme, pokiaľ váš celý majetok nebude tvorený vašimi 3 autami a okrem toho už nebudete mať nič iné. Ešte sem treba doplniť, samozrejme, ak ste podnikateľ, tak vaša firma alebo vaše firmy samozrejme patria všetky sem, alebo ich teda čistá hodnota. Tá equity, ktorú v tej firme máte. No a potom pasíva sú všetky vaše úvery alebo iné záväzky, ktoré máte. No a rozdiel medzi nimi je čistý majetok. Znovu, ak ste podnikateľ, tak je vám to jasné. To je vlastne tá vaša equity, ako keby tá vaša hodnota toho, čo vlastníte. No a znovu, ani na toto nie je nejaké konkrétne číslo, kde to musí byť, hej. Záleží len od toho, aký si nadefinujete, že potenciálne chcete mať z toho príjem. Ale to, čo by sa tam určite malo diať z toho dlhodobého hľadiska, by to malo rásť. Hej. Pokiaľ vám to rastie nejakým rozumným spôsobom, tak ste na dobrej ceste. Dobre, teraz keď znovu padne tá otázka o investovaní, tak veľa ľudí má tendenciu sa pýtať, ako dosiahnem čo najvyšší výnos, ako to urobím čo najrýchlejšie. Ale toto nie je dobrý prístup. Prídeme potom k tomu aj asi viacej v tej druhej časti, že prečo snaha o získanie čo najvyššieho výnosu je relatívne kontraproduktívna, ale tu si na nejakom takomto postupe ukážeme, že prečo by sme sa mali pýtať skôr na niečo iné. Hej, taký veľmi všeobecný príklad. Povedzme, že ideme investovať máme 30 rokov investovania pred sebou. Priemerný ročný výnos, ktorý vieme pri investovaní dosiahnuť, je 8%. Globálne akcie dlhodobo majú výnos vyšší, okolo 9,5%, čiže to je taký ako relatívne konzervatívny odhad. A povedzme, že teraz úplne nerozumiem, že prečo som tam dal 81, alebo sa mi nechcelo vyrábať novú tabuľku, takže je tu priemerná, teda suma mesačnej investície
eur. Investovaná suma za tých 30 rokov 29 000 aj nejaké drobné. Výsledná suma pri tom dosiahnutom priemernom výnose 121 000 eur, čo ako keby nie je zlé. Hej? A teraz si predstavme, že sme jeden z najlepších investorov na svete, geniálny investor, ktorý dokáže dlhodobo v horizonte 30 rokov dosahovať výrazne vyšší, o štvrtinu vyšší výnos, ako je trhový, hej, plus minus. Čiže náš priemerný výnos bude 10,4% celých 30 rokov, lebo sme skvelý investor. Pri tej istej sume 81 eur a pri tej istej investovanej sume tá výsledná suma narastie na 200 000, zo 120 000 plus minus na 200 000 eur, čo je skvelý výsledok, perfektné. A na prvý pohľad by sa dalo, že toto je to, čo by sme sa mali snažiť. Problém je ten, že dosiahnuť takýto výsledok je neuveriteľne ťažké. A v princípe málo komu, aj z profesionálov, ktorí to robia proste 12 hodín denne a majú k dispozícii všetky zdroje informácií, tak bola by to nevídaná vec, nevídaný výsledok. Málo komu sa niečo také podarí. Získať výrazne vyšší o 2% alebo 2,5% stabilný výnos, než je trhový počas horizontu 30 rokov. A väčšina ľudí, paradox je na tom ten, že väčšina ľudí, ktorí sa o toto snažia, tak získajú menej, ako je ten priemerný trhový výnos. Takže čo je lepšia stratégia? Povedzme, že sa vrátime k tomu pôvodnému priemernému trhovému výnosu 8% a namiesto 81 eur budeme investovať dvakrát toľko, 162. OK, divné čísla. Bear with me. Investovaná suma tým pádom bude 58 000 eur a výsledná suma bude 242 000, logicky dvojnásobok toho, čo v tom prvom prípade. A teraz, keď sa spýtame, čo je jednoduchšie, získať dlhodobý výnos na trhu namiesto 8%, 10%, 10,4% počas 30 rokov, alebo je ľahšie investovať namiesto 81 eur 162 eur počas 30 rokov. Ja z tohto vám vyjde, že tá odpoveď je veľmi jasná. Výrazne jednoduchšie pre väčšinu ľudí, pre drvivú väčšinu ľudí je nájsť tých 80 eur v tomto prípade a zainvestovať ich naviac oproti tým pôvodným. Takže z tohto vyplýva tá odpoveď na otázku, že čo je to najdôležitejšie, ten najdôležitejší faktor, ktorý ovplyvňuje to, akým spôsobom, alebo aký veľký majetok si vybudujete, ako budete úspešní pri tom investovaní. Znovu netýka sa to všetkých, ale týka sa to väčšiny ľudí, ktorí sa tým nezaoberajú profesionálne, ale aj profesionálov. A odpoveďou je nie získať čo najvyšší výnos, ale investovať čo najvyššiu sumu. Vkladať do toho investovania rozumne urobeného čo najviac peňazí. To je najlepší spôsob, ako si vybudovať čo najvyšší majetok. Ja teraz môžeme sa baviť o tom, že treba šetriť a netreba si kupovať kávu v Starbuckse a na dovolenky treba chodiť na Slovensko. Ak chcem niekde ušetriť a investovať peniaze, OK, fajn, ale tá snaha ako keby minimalizovať tie náklady, ktoré máme, samozrejme fajn, prečo nie, ale má svoje limity. Zase proste potrebujete niekde bývať, potrebujete niekde žiť, potrebujete niečo jesť, niečo si obliecť a tak ďalej a chcete mať ako keby nejakú úroveň životnú už aj teraz, nie len o 30 rokov. Takže tam proste narazíte na nejaké limity. Na opačnej strane, ak to preženiem, tak výška toho príjmu limitovaná nie je, ako samozrejme je, ale ako teoreticky nie. Takže ten najdôležitejší parameter pre vaše budúce bohatstvo, pre ten majetok, ktorý si plánujete vybudovať, je výška vášho príjmu. Tým pádom tú najväčšiu energiu, najviac času by ste mali smerovať tak, aby čo najviac rástol ten váš príjem. Ak je samozrejme vašim primárnym cieľom mať čo najvyšší majetok niekedy v budúcnosti, tak treba pracovať na tom, aby ste mali čo najvyšší príjem. A ten potom nejakým spôsobom rozumne spravovať, ale toto je základ. Proste ak máte príjem 700 eur, tak ako so všetkým rešpektom, v
fajn, dá sa investovať a určite to bude lepšie ako neinvestovať vôbec, ale ten výsledok ako keby nebude žiadne veľké terno. Aj to je celé, čo si z tohto treba zobrať. OK, dobre. Koľko teda treba sporiť, ak chcem čosi dosiahnuť? Často spomínaným pojmom v tých oblastiach, kde ja sa pohybujem, je finančná nezávislosť, čo ako tak zľahka zadefinované znamená, že vaše pasívne príjmy pokrývajú všetky vaše nevyhnutné výdavky. To znamená, že nemusíte sa spoliehať na to, že skrátka, ak ráno nevstanete a nepôjdete do práce, tak za 2 týždne zomriete od hladu. Hej, tým, že máte dostatočne veľký ten finančný majetok, ktorý máme vyprodukovať dostatočne veľký príjem, ste finančne nezávislí. Je na to aj taký anglický pojem fuck you money a toto je vlastne presne ono. Tento graf ukazuje, že koľko bude trvať v rokoch, kým dosiahnete finančnú nezávislosť podľa toho, koľko percent do svojho príjmu sporíte a tá finančná nezávislosť bude vlastne na úrovni toho zostávajúceho príjmu. Hej? Že zarábate 2000 eur, sporíte si 1000 a z tých zvyšných 1000 žijete, tak tento graf vám ukáže, ako rýchlo dosiahnete finančnú nezávislosť, finančný majetok vo výške takej, ktorý vám bude produkovať príjem tých 1000 eur, ako to z toho, čo ten príjem, z ktorého žijete. Hej? Takže ak sporíte 1% zo svojho príjmu, tak vám to bude trvať 86 rokov. Ak sporíte 5%, bude to trvať 58 rokov. Ak sporíte 10%, 46 rokov. Ak 20%, tak 33 rokov. Ak 30%, 26 rokov. Ak 40%, tak to bude trvať 20 rokov. Ak sporíte 50%, tak to bude trvať 16 rokov. Toto môže na prvý pohľad vyzerať tak demotivujúco. Na druhý pohľad, ak sa možno na tým zamyslím z hľadiska toho, že ja neviem, samozrejme úplne neviem, aká je vaša demografia, ale 25-ročný človek má pre sebou 40 rokov proste produktívneho života minimálne, takže tých 40 rokov má, takže povedzme, že by mu stačilo sporiť niekde medzi 15-20% zo svojho príjmu, ktorý navyše k tomu bude rásť počas tých 40 rokov, hej, aby sa dopracoval k nejakému rozumnému majetku, z ktorého potom bude môcť nejakým spôsobom rozumne fungovať. Ale zase sme pri tom, že čo sme hovorili pred chvíľou, proste ako náhle nemáte dostatočne vysoký príjem, tak ako keby veľa vody nenamútite, nie je úplne ako, že dobré slovo. Štandardne sa dá usporiť, samozrejme pri slušnom príjme na Slovensku 20% si myslím, že sa dá usporiť, zvlášť keď povedzme sú manželia a žijú v jednej domácnosti. A s tým sa dá dosiahnuť veľmi slušný výsledok. To ja osobne by som videl na nejaké minimum, ktoré by mal každý sa snažiť dosiahnuť, hej, investovať aspoň 20% zo svojho príjmu. Ale znovu, proste to, čo som hovoril na začiatku, zázraky sa nedejú, nikto nič negarantuje, proste vybudovať si dostatočne vysoký príjem na finančnú nezávislosť je veľká vec. Minimálne doteraz, hej, sa to málo komu podarí, naozaj to nie je jednoduché. A všetko, čo stojí za to, čo nie je jednoduché, čo je veľká vec, proste trvá nejaký čas a vyžaduje to nejakú energiu a vyžaduje to nejaké obete, povedzme. Druhá vec, ktorú chcem týmto grafom povedať, je, že a zase je to v podstate to isté. Mnoho investičných schém, ak odhľadneme od online brokerov, kde si ľudia investujú, sa hovorí o tom, že už sa dá investovať 10 eur alebo 20 eur aj u nás vo Finaxe. Hej. Ale ak budete investovať 10 alebo 20 eur, tak žiadny veľký majetok si tým nevybudujete. Hej. Napriek tomu, že samozrejme lepšie investovať 20 eur ako neinvestovať nič. A znovu je niekde, som čítal takú peknú vetu, že ak budete investovať a sporiť aspoň nejakú maličkú sumu, na konci roka budete veľmi prekvapení, akú maličkú sumu ste si nasporili a nainvestovali. Hej. Takže dá sa technicky investovať aj málo, 10-20 eur a má to zmysel, treba ak sporíte pre decka, hej, ktoré sa vám práve narodili. Fajn, OK, prečo nie? Takisto, ak len začínate a zvykáte si na to
na to sporenie, na to investovanie, investovať 10, 20, 50 eur je OK, ale ako náhle máte nejaký seriózny cieľ, napríklad finančnú nezávislosť, investovanie na dôchodok a tak ďalej, tak proste treba začať investovať seriózne sumy ako percentá zo svojho príjmu, bez toho to proste nikam nie, ako keby tie výsledky nebudú také dobré. Dobrá správa je, že ak teda pracujete niekde a môžete aj podnikať, ale platíte si nejakú mzdu, tak už investujete, už sporíte v prvom pilieri, v druhom pilieri. Potenciálne v treťom pilieri, pokiaľ to váš zamestnávateľ podporuje a potenciálne možno, ak sa s nami dohodnete, tak aj v európskom dôchodku, ktorý je teda podľa mňa lepší produkt ako ten tretí pilier. A je tam dokopy nejakých 18% v tých prvých dvoch. Potenciálne v tom treťom pilieri, ak máte zamestnávateľa, ktorý vám prispieva, povedzme 3% z platu, vy si dávate tiež 3, tak už je to 18 až 24%. Čo je ako keby tá minimálna, hej, ak si spomeniete na predchádzajúcom slajde, sme hovorili taká tá hygienická úroveň tých 20%. Sporenia už tam je relatívne automaticky. Fajn, ale samozrejme, a to ale znamená, že tých 18% vám ide do dvoch štátnych pilierov, ktoré majú to základné obmedzenie to, že na tie peniaze môžete siahnuť až v tom dôchodkovom veku. A čo na jednej strane je minus, na druhej strane je plus, lebo ľudia nemajú možnosť to rozflákať, hej, v úvodzovkách. Ale ten druhý problém je ten, že nemusí to úplne dopadnúť tak, ako sme si predstavovali, že to dopadne. Hej. Pôvodne do druhého piliera išla presná polovica z tých odvodov 9%, hej, ale štát to zasekal, už tam ide iba 5,5%. Teoreticky sa to možno bude, uvidíme, čo nová vláda vymyslí, možno to pôjde ešte nižšie. Potenciálne teoreticky sa aj u nás môže udiať to, čo sa udialo napríklad v Maďarsku, že skrátka štát ten druhý pilier zhabal a použil to na svoje vlastné ciele. Takže na jednej strane je to fajn, na druhej strane úplne by som sa na to nespoliehal, pokiaľ je taká možnosť. Ale ak to zoberieme do úvahy, že už tých 18 až 24% sporíte, tak samozrejme aj tento obraz sa posunie, že ak začnete, už máme nejakých 24 v tých štátnych pilieroch a keď k tomu pridáte ešte navyše percento z toho čistého príjmu, ktorý dostanete, tak už aj pri tom 1% tá doba na dosiahnutie finančnej nezávislosti sa skresá na 41 rokov, pri 20% na 25 rokov, ak budete sporiť 40%, 15 rokov, ak 50%, tak o 11 rokov ste tam. A ako keby zhrnutie dvomi vetami toho, že čo treba robiť na to, aby ste si vybudovali majetok čo najrýchlejšie, je maximalizovať rozdiel medzi vašimi príjmami a výdavkami. Sme sa o tom pred chvíľou bavili a jednou z ciest je znižovať výdavky, čiže sporiť, kde sa dá. Samozrejme, OK, fajn, vie to fungovať, ale proste narazíte na nejaký limit, skôr či neskôr. Maximalizácia príjmu, tam ako keby limit neexistuje, ale tiež to nemusí byť vždy jednoduché, ale zdá sa mi to byť lepšia cesta. A úplne najlepšia je kombinácia týchto dvoch prístupov. Hej, nemíňať úplne, že nerozvážne na hoci čo a maximalizovať ten príjem a ten rozdiel, ktorý nám vznikne, dlhodobo rozumným spôsobom investovať. Rozumným spôsobom znamená do nejakých aktív, ktoré dlhodobo rastú, ktoré produkujú nejaký príjem. A to je to, o čom potom budeme hovoriť v tej ďalšej prednáške. Dôležité veci, ako nájsť tie peniaze na investovanie a proste tam je odpoveď, že rozpočet. Hej, ako všetci to neznášajú, vrátane mňa, ale obávam sa, že nie je iný spôsob, ako to dosiahnuť, ako to urobiť. A nemusí to byť zase úplne komplikované. Hej, ako úplne na nejakom základnom leveli. Mali by ste mať prehľad o tom, že kam tie vaše peniaze idú, vzhľadom na to, že dnes je všetko digitalizované, elektronické, tak ako dá sa to spraviť veľmi jednoducho, ako keď tomu dáte pár hodín času. Je najlepší spôsob podľa mňa stiahnuť si všetky pohyby na účtoch vašich a na kartách, ktoré používate za ostatných 12 mesiacov, cez nejakú apku, ktorú, ja neviem, Finax má Finbot, hej, alebo proste CSV-čkový súbor, ktorý naimportujete do Excelu napríklad, kde si každý pohyb zakategorizujete, čo to je
fixné výdavky, variabilné výdavky, splátky, úverov, úroky, náklady na dopravu, doprava, jedlo, strava, oblečenie, voľný čas a tak ďalej. A proste si to spravíte nejaký grafik a uvidíte, že kam vám tie vaše peniaze idú, kam ich dávate. A teda ideálne by to malo vyzerať zhruba takto, hej, že bývanie ako najväčší výdavok pre väčšinu ľudí, tam by ste sa ideálne mali zmestiť do 35% vášho príjmu čistého, ďalšie iné fixné náklady, auto, doprava, neviem čo, 15%, čiže tie fixné náklady by ideálne nemali tvoriť viac ako 50%. Ostatné výdavky, oblečenie, cestovanie, dovolenky, čokoľvek proste, čo musíte míňať, 30%, a na sporenie a investovanie tých 20%, hej, tak ako som o tom hovoril. Znovu pri čítaní a písaní o osobných financiách kopec ľudí podľa mňa rieši nepodstatné veci, hej, také, že ak by si nepil kávu v Starbuckse, tak proste ročne by si ušetril x tisíc peňazí. A ak si budeš kúpovať chlieb v Tesku a nie v Lidli, tak ušetríš kopec peňazí, a ak sa budeš strchovať iba minútu namiesto 4 minút, tak ušetríš kopec peňazí. Podľa mňa to nie je dobrý prístup. Hej. Neriešte otázky za 2 eurá, zaoberajte sa veľkými vecami, klasicky proste Pareto princíp. 20% najdôležitejších vecí je zodpovedných za 80% výdavkov, čiže ako netreba rozbíjať svoj čas a svoju pozornosť a energiu na relatívne nepodstatné veci, kým nemáme vyriešené tie najdôležitejšie veci, ktoré majú najväčší dopad. Hej. Neriešte otázky za 2 eurá, riešte otázky za 20 000 eur. Čo v princípe u nás znamená pre väčšinu ľudí najväčšie výdavky, ktoré kedy kto urobí, je kúpa bývania a kúpa auta, okrem toho investovania. Takže toto sú dve veci, ktorým by ste mali venovať najväčšiu pozornosť, pretože tie dve majú na vás najväčší dopad. Ten prístup k tomu, čo sa týka toho bývania, tak znovu len príklad, akým spôsobom o tom uvažovať. Hej. Povedzme, že si chcete kúpiť byt za 350 000 eur. Aktuálne vám banky dajú do 80%, čiže 20% potrebujete svojich, čiže 70 000 musíte mať hotovosť, potom pri kúpe bytu tam vznikajú nejaké náklady, treba zaplatiť realitke, treba zaplatiť za posudok a tak ďalej, čo zhruba 5%, povedzme odhadom 17,5%. Samozrejme, ten byt treba zariadiť, väčšinou sa kúpujú nezariadené, takže to bude ďalších 10-15 000 eur. Čiže ak si chcete kúpiť byt za 350 000, tak musíte mať vlastných peňazí okolo 100 000, 102 500, to tu vychádza. Hej. Výška úveru bude 280 000. Pri sadzbe povedzme teraz aktuálne 4,3%, výška mesačnej splátky fix na 10 rokov, ale ten úver je teraz nie som istý pri tom výpočte, asi 25 rokov, ale nie je dôležité. Hej. Výška tej splátky 1381 eur. K tomu samozrejme treba pripočítať ďalšie náklady. Tá splátka úveru nie je váš jediný náklad na to bývanie. Hej, energie, povedzme 150 eur, môže to byť viac, môže to byť menej. Iné náklady, príspevky do fondu oprav, proste poistka toho bytu, platia sa dane a plus samozrejme tie nehnuteľnosti ako keby sa opotrebúvajú tým, že v nich bývate a treba ich samozrejme nie hneď, keď máte nový byt, logicky, ale mali by ste si ako keby odkladať nejaké zdroje na to, že ten byt bude treba niečo vymeniť, vymalovať, po 10 rokoch bude treba spraviť možno nejakú väčšiu rekonštrukciu, po 20 ešte väčšiu, po 30 ešte väčšiu, hej. Ako ten byt proste nezostane v takom stave, ako ste ho kúpili. Čiže dobrým pravidlom je zhruba percento z hodnoty tej nehnuteľnosti ročne, ako keby si rátať s tým, že z dlhodobého hľadiska bude treba venovať na tieto účely. Mesačne to vychádza okolo 290 000 v tomto konkrétnom prípade. Čiže je dobré si vyrobiť ako keby taký vlastný fond oprav. Čiže, alebo proste to miniete na tú štandardnú prevádzku. Hej, čiže tie mesačné náklady, tá splátka plus tieto veci okolo 1800 eur. A ak sa chcete dostať vlastne do toho budžetu z toho predchádzajúceho slajdu, hej, že nabývanie tých 35%,
Tak to znamená, že ak si chcete kúpiť takýto byt a nechcete, aby vás to zrujnovalo a chcete mať aj priestor na investovanie a chcete mať aj priestor na nejaké normálne fungovanie, tak by ste mali mať príjem okolo 5200 eur mesačne. Na prvý pohľad to vyzerá taká ako keby nereálna suma, aj keď kopec ľudí víte, sú dobré príjmy, som počul. Ale povedzme už, keď toto je trojizbový byt, hej, v Bratislave zase na druhú stranu, nie je to žiadna garzónka. Takže dvaja ľudia dokopy, ktorí relatívne slušne zarábajú, ako je to urobiteľné. Ale znovu, treba sa na to dobre pripraviť. Nemá zmysel ako keby si uviazať kameň na krk kúpou príliš drahého bývania, ktoré vám neumožní za prvé ako robiť veci, ktoré vás bavia, ktoré stojí peniaze, ale hlavne vám neumožní investovať a sporiť na ďalšie dôležité veci. A dá sa to samozrejme reverse engineer naopak, hej, mám takýto príjem a presne týmto, opačným spôsobom sa dopracujete k tomu, aký drahý byt si môžete dovoliť. A ak to nevychádza, je lepšie si byt prenájať, pretože toto je viac, ako stojí prenájom takéhoto bytu v Bratislave. OK, druhá najvyššia položka, znovu len principiálne, ako nad tým uvažovať podľa mňa, aké auto si kúpiť, princíp 20-40-10, čo znamená 20% akontácia, ak berieme auto na leasing, znovu akože úvery sú ako keby problematické, ale zobrať si auto na leasing, OK, fajn, nevidím v tom úplne problém, ak to auto človek potrebuje. Čiže 20% akontácia, dĺžka splatnosti maximálne 4 roky a znovu tá splátka alebo tie náklady nemali tvoriť viac ako 10% z toho budžetu celkového. Takže povedzme, že si chceme kúpiť auto za 26 000, 27 000, čiže Octavia, to je pre nejakých pár mesiacov, akontácia 20%. Toľko to vlastných peniazí by ste mali mať. Pri dobe splácania 4 roky, pri tých, pozeral som to, hovorím, koľko ten leasing stojí, vychádza mesačná splátka 580 eur. Znovu, ak to má byť 10% z vášho čistého príjmu, tak ten príjem by nemal by byť nižší ako 5800 eur, aby ste si vedeli takéto auto v pohode dovoliť. Hej. Znovu, ak to nevychádza, treba sa pozrieť po lacnejšom aute. V prípade, že kupujete auto za hotovosť, tak ten princíp je ako keby rovnaký, len rozdelíte si, 20% je akontácia, to je toto, a tú zvyšnú sumu, ktorú máte k dispozícii, si rozdelíte na 48 splátok, čo bude v tomto prípade, to myslím, vychádza 480 alebo koľko. A tým pádom by ste mali mať ten príjem 4800 eur. Ako ten princíp je rovnaký, trošku je to rozhádzanejšie, ale to isté. Ak to kúpujete v hotovosti celé, tak ako keby vám, ak sa chcete vojsť do týchto pravidel nejakých rámcových, tak ten príjem okolo tých 4800 eur. A znovu, je to len nejaký rámec, nie je to vytesané do kameňa. Viem si predstaviť, že ak máte nainvestované, nasporené relatívne dosť, tak už nemusíte sporiť 20%, možno vám stačí 10%, tým pádom môžete navýšiť tie fixné výdavky z 50 na 60%. Alebo ak si kúpite lacnejšie bývanie, lebo proste pracujete z domu, tak môžete žiť na Kopaniciach, tak na bývanie vám pôjde 20% alebo 25%, tak si môžete zvýšiť fixné výdavky iné, či už na auto alebo na čokoľvek, za predpokladu, že celkové fixné výdavky neprevýšia tých 50%. Takisto veľmi háklivá téma, kúpiť si byt či prenajať. Už trochu sme do toho zabrdli. Slovensko má takú tradíciu, proste, že všetci chcú bývať vo svojom z nejakého neznámeho dôvodu. A okolo cez 90, 92, 93% ľudí býva vo vlastnom byte alebo vo vlastnom dome. V rámci Európskej únie už vyššie sú snáď len Rumúni. Všetky ostatné krajiny majú menší podiel toho bývania vo vlastnom. Myslím, až niekam v Švajčiarsku má okolo 50%. Teraz netvrdím, že všetci musia bývať v prenájme, ale nie je podľa mňa nevyhnutné, aby všetci za každých okolností bývali vo vlastnom byte. Proste nemusí to byť výhodné pre každého a bývať v prenájme nie je proste nič proti ničomu. Všetko má svoje výhody a všetko má svoje nevýhody.
Vlastné bývanie samozrejme je pomerne nákladná vec. Aj v prvom rade vlastný dom, vlastný byt nie je investícia, ako si všetci ako všetci dúfajú. Vlastné bývanie je spôsob, ako si zabezpečiť strechu nad hlavou. Hej, ten váš byt alebo ten váš dom vám poskytuje nejakú službu. S veľkou pravdepodobnosťou z dlhodobého hľadiska si zachoval svoju reálnu hodnotu, ak sa o to budete dobre starať, máte to na dobrom mieste a tak ďalej. Hej, ale nie je to niečo, čo vám ako keby zabezpečí šťastný dôchodok alebo niečo podobné. Hej. Vlastné bývanie nie je investícia. OK, náklady s tým spojené. Samozrejme, musíte dať do toho vlastne, zoberiete si úver 80%, ale tých 20% tam musíte dať vlastných peňazí, tam máte náklad ušlý výnos, mohli by ste ich zainvestovať. Hej. Potom platíte úroky, samozrejme, čokoľvek si kupujete na úver, za úrok vás v konečnom dôsledku vždy drahšie, ako keď to kúpite za hotovosť. Náklady úvodné, v tom Exceli sme to spomínali, čiže realitka, sťahovanie, poplatky za úver, odhad, teda poplatky odhadcový zápis do katastra a tak ďalej, okolo 5% skupnej ceny. Zariadenie by treba poistiť, treba z neho platiť dane, prevádzka takisto niečo stojí, údržba takisto niečo stojí. Teraz netvrdím, že je to zlé riešenie. Pre kopec ľudí, a k tomu za chvíľku prídeme, je to úplne fajn a je to OK, keď sa to spraví, ale nie je to nevyhnutné. Hej, a veľa ľudí má tendenciu ako keby sa sústrediť len na tú splátku toho úveru trebárs a nejakým spôsobom opomína všetky ostatné náklady, ktoré s tým súvisia. Nevýhody vlastného bývania, nízka flexibilita. Hej, proste raz to tam stojí, tak je to tam a nič si neurobíte, nedá sa to, ako nie je to ako keby karaván alebo príves, ktorý zapojíte z auta, niekam odtiahnete, ak už nechcete bývať tam, kde bývate. Nie je to optimálny spôsob budovania majetku, a hovorili sme, nie je to investícia. Nízka likvidita, relatívne nízky výnos, veľká koncentrácia rizika do jedného miesta, na jednu ulicu, do jedného domu, ak je to apartmán. Výhody, samozrejme, bývate vo svojom, robíte si tam, čo chcete, neobmedzuje vás majiteľ, aj keď proste, ak bývate v nejakom apartmánu, tak tam samozrejme môžu byť aj budú nejaké pravidlá, ktoré treba takisto dodržiavať. Nemôžete si úplne robiť, čo chcete, aj keď je to vaše. Potenciálne veľký emocionálny, psychický príjem, proste ak bývate s rodinou na nejakom mieste, je to váš dom, váš hrad, máte tam spomienky, kopec fotiek, je proste skvelá vec, spomienky a tak ďalej. A je to pohodlný, bezpečný spôsob budovania majetku. Ak sa o ten dom staráte dobre, tak s veľkou pravdepodobnosťou si udrží tú svoju reálnu hodnotu a potenciálne aj sa nejakým spôsobom zhodnotí. Aj keď ak to chcete využiť, samozrejme, tak ho musíte predať a potom sa odsťahovať niekde inde. Pre nájom náklady, ktoré s tým súvisia, sú nájomné. Hej? A to je celé. Nič iné vám tam nehrozí. A momentálne v tejto situácii to nájomné je nižšie ako splátka úveru len, nehovoriac o všetkých ostatných nákladoch, ktoré s tým súvisia. Takže ten prenájom minimálne teraz a v posledných rokoch je lacnejší, ako si kúpiť vlastné bývanie. Nevýhody, samozrejme, nebývate vo svojom, nemáte dlhodobú istotu, nemusí byť presne podľa vašich predstav. Nemusíte urobiť nejaký komak. Nemôžete si v tom prenajatom byte úplne robiť, čo chcete. Výhody je veľká flexibilita. Ak sa rozhodnete, že už tam nechcete bývať, či už v tej štvrti alebo v tom meste, no tak sa proste zbalíte, dáte výpoveď dvojmesačnú a odídete. Nižšie celkové náklady. A teraz ako zistiť, že je ten správny čas, kedy kúpiť vlastné bývanie a neriešiť prenájmy? Prvé, samozrejme, že máte na to dosť peňazí, že vás to nejakým spôsobom finančne neohrozí ani vašu finančnú prítomnosť, ani vašu finančnú budúcnosť. Ideálne máte stabilnú pracovnú osobnú situáciu, že vám nemáte prácu, z ktorej vás môžu po pol roku vyhodiť a potom nebudete vedieť, čo budete najbližších 6 mesiacov robiť. To je veľký problém pre takúto veľkú investíciu alebo pre takýto veľký výdavok. A plánujete tam zostať bývať aspoň 10 rokov kvôli tomu, že s nákupom a s predajom sú spojené veľké náklady, primárne poplatky tej realitky a tak ďalej, sťahovanie, a s relatívne veľkou pravdepodobnosťou v priebehu 10 rokov tá cena toho bývania vzrastie a minimálne snáď by vám mala pokryť tie náklady, ktoré sú s tým vstupom a s tým výstupom. No a najdôležitejšia vec, že sa proste tešíte na to, že budete bývať vo vlastnom. A toto je ten
správny byt alebo dom, v ktorom chcem bývať minimálne tých 10 rokov. OK, ďalšia vec, ktorej sa treba pomenovať vlastne pri tom manažovaní tých osobných financií je, ako sporiť na veľké nákupy. Prvá krčovitá reakcia je, zoberiem si úver, samozrejme, ale to nie je úplne dobrý spôsob, pretože už sme o tom hovorili. Kúpa na úver je vždy drahšia ako kúpa za vlastné peniaze, zvlášť keď si nebodaj jediným riešením je zobrať si nejaký spotrebný úver s veľkými percentami, alebo nebodaj využiť na to kreditnú kartu. A teraz nehovoríme o používaní kreditnej karty, takže splácate každý mesiac, ale že si proste otvoríte zostatok na kreditnej karte a necháte to tam rok. Hej, tie sadzby sú tam cez 20%, čo vás proste finančne zabije. Hej. Takže dôležité je veľké nákupy plánovať vopred a nasporiť si na ne. To je najlepší spôsob, ako to urobiť. Hej. Dva základné prístupy k tomu. Viem, že niečo ma bude stáť, ja neviem, svadba, alebo chcem ísť na veľkú dovolenku o rok alebo rok a pol, takže mám na to x mesiacov a stojí to toľko, tak tá suma deleno ten počet mesiacov, ktoré mám, tak je tá suma, ktorú tam musím mesačne sporiť, samozrejme. Alebo viem, koľko to bude stáť a viem, koľko som schopný na to sporiť každý mesiac, tak suma deleno mesačná suma sporenia, tam vidie, ako rýchlo som na to schopný nasporiť a tým pádom, kedy si to môžem dovoliť. Toto vyžaduje ako keby veľkú disciplínu, ten úver je jednoduchší a rýchlejší a banky to samozrejme využívajú vo svojich reklamných kampaniách, ale znovu, ak chcete mať svoje peniaze pod kontrolou a chcete si vybudovať majetok čo najrýchlejšie, toto je spôsob, ako to robiť. A teraz kde? Hej, ak je doba sporenia do 3 rokov, tak sporiť v hotovosti alebo na nejakých termínových vkladoch, alebo v produkte napríklad, ako je bystrý vklad, ktorý mám vo Finaxe, kde aktuálna sadzba je 3,3%. Hej. Stále je to nižšie, ako je momentálna inflácia na Slovensku, ale je to lepšie samozrejme ako za nula. A teraz tá strata hodnoty kvôli tej inflácii, ktorá tam s veľkou pravdepodobnosťou nastane, že bude proste treba dobehnúť zvýšením tých vkladov, je podľa mňa dobrou cenou za to, že sa vyhnete volatilite. Hej, pri tie investičné nástroje majú nejakú volatilitu a mohlo by sa vám stať, že práve vo chvíli, keď tie peniaze budete potrebovať, keď budete chcieť minúť, tak z nejakého dôvodu klesne cena tých konkrétnych nástrojov a vyrobíte si tam nejakú medzeru, aj nejaký gap. A ak je doba sporenia viac ako 3 roky, tak je možné použiť nejaké konzervatívnejšie investície, nejakú kombináciu dlhopisov vládnych, povedzme, s nejakou akciovou časťou. Ale stále to, ako považujete, za krátkodobé investovanie veľmi, veľmi konzervatívne. Ten dôvod je ten, len veľmi rýchlo k tomuto, to je téma skôr na tú druhú časť, je, že ak by ste na to chceli použiť nejaký investičný nástroj, ktorý má dlhodobo nejaké vyššie výnosy, napríklad akcie majú dlhodobo ročný výnos okolo 9,5%, povedzme, v tomto konkrétnom porovnaní 1950 až 2022 je to ročne 1,1, sú to americké akcie, super, ale v tých krátkych intervaloch časových, to jeden rok, proste tie výnosy strašne skáču. Hej, kľudne môže byť rok, kde je minus 39%, alebo minimálne sme taký zažili. Minulý rok a predminulý rok boli roky, kedy sme zažili veľké prepady aktuálne aj v našich investíciách, takže zhruba by malo byť každému jasné, že prečo toto nie je úplne dobrý spôsob, ako realizovať krátkodobé sporenie. Pretože investičné nástroje, aj keby to boli dlhopisy, čo je toto, vládne dlhopisy sú bezpečný alebo najbezpečnejší nástroj z hľadiska kreditného rizika, ktorý máme k dispozícii, ale stále je tam nejaká volatilita, čiže sa môžu proste dostať do mínusu. Takže z toho krátkeho hľadiska to nie je úplne dobré riešenie. OK, teraz. Z toho okruhu tých otázok, že koľko si musím nasporiť, kedy som finančne nezávislý a tak, kedy môžem ísť do dôchodku, je znovu častá otázka, alebo je variant, koľko musím mať nasporené na to, aby som mohol ísť do dôchodku. Na veľmi rýchlu, takú prvotnú odpoveď, podľa ktorej sa môžeme dobre zorientovať, existuje čosi, čo sa volá pravidlo 4%.
Autorom je William Bengen, ktorý v roku 1994 zverejnil ako prvú štúdiu, ktorá odpovedala na túto otázku a sú tam stále updaty. A hľadal v nej odpoveď na otázku, aký veľký majetok potrebujem, aby som z neho mohol žiť aspoň 30 rokov. A teraz z tých dát, vlastne, ktoré dal dokopy, mu vyšla odpoveď, že pri prvotnom výbere z portfólia, ktoré je zainvestované 50% do akcií a 50% do vládnych dlhopisov, znovu toto sú americké dáta, ak vyberiem na začiatku 4% z toho portfólia a ten výber budem pravidelne zvyšovať o výšku inflácie, tak s pravdepodobnosťou vyššou ako 96% to portfólio vydrží aspoň 30 rokov. A ako keby tie 4% sú takmer worst case scenár. Aj vo väčšine tých prípadov takýto výber z toho portfólia spôsobil, že po tých 30 rokoch výberu po väčšine tých portfólií bolo viacej peňazí ako na začiatku pred tými 30 rokmi, keď sa z nich začalo vyberať. Čiže ako príklad je, povedzme, že máme portfólio 100 000 eur, chcem si z neho pravidelne vyberať, takže 4%, na začiatku z neho vyberiem 4 000 eur a potom každý rok tých 4 000 eur navýšim o aktuálnu infláciu, teda minuloročnú. A s veľmi veľkou pravdepodobnosťou to vydrží aspoň 30 rokov. Takže je väčšia pravdepodobnosť, že to portfólio narastie o 500%, než že skončí na nule. Čiže toto je taký ako relatívne naozaj worst case scenár. Veľmi jednoducho, ako keď sa nad tým chcete trošku zamyslieť, je, že povedzme, že chcete mať na dôchodku príjem 2000, a ten príjem, ktorý požadujete, vynásobíte 25 a to je výška toho majetku, ktorý potrebujete mať, aby vám dlhodobo poskytoval ten požadovaný príjem. Čiže ak chcete mať príjem 2000 eur mesačne, tak potrebujete na to majetok vo výške 2000 x 12 x 25 600 000. Ale netreba zabúdať na infláciu, takže hodnota tých 2000 eur o 30 rokov pri inflácii 3% bude 4855 eur. Takže ak chcete mať príjem niekedy v budúcnosti, teda o 30 rokov, príjem dnešných 2000 eur, čiže chcete zachovať ich kúpnu silu, tak na to budete potrebovať majetok 1 456 000 eur. Tak 1,5 milióna. A teraz, ako sa k nemu dostať, ako dlho mu to bude trvať a čo preto musím urobiť, toto je len ako keby toto je cvičenie, ktoré robím s klientami, aj keď ako začíname s tým finančným plánovaním, čiže takto nejako to vyzerá. Čiže ten use case je, mám 35 rokov, o 30 rokov chcem ísť do dôchodku, v 65, požadovaný príjem chcem mať z tejto konkrétnej investície 2000 eur, čiže žiadny iný príjem ako keby neberiem do úvahy. Očakávam infláciu 3% a očakávam minus 8% a aktuálne mám nulu, začínam proste z nuly. Koľko potrebujem mať majetok 1,5 milióna eur, koľko musím sporiť mesačne, aby som sa tam o 30 rokov dostal, za týchto predpokladov odpoveď je cca 1000 eur mesačne. A toto je vlastne len ten jeden cieľ, ako keby finančný je to sporenie na dôchodok. Dá sa samozrejme do toho potom zapojiť, že rátame s tým, že bude nejaký príjem z prvého, z druhého piliera, potenciálne z tretieho alebo z PEPu. A možno máme nejaký iný cieľ, než len tento, takže je to, ale toto je nejaký prvý krok, ktorý s tými klientami robíme zhruba takto to vyzerá. Len aby ste mali predstavu, že čo treba urobiť v priebehu 30 rokov a chcete mať o 30 rokov príjem 2000 eur mesačne. A teraz toto len pre zaujímavosť, akurát teraz pripravujem jeden článok, toto sú dáta doň, že ako by vyzeralo také portfólio, kde by ten potenciálny dôchodca v roku 2007, v oktobri 2007, začal ako keby z neho čerpať ten príjem vo výške 4%. A treba si spomenúť, že október 2007 bol začiatok veľkej finančnej krízy, vlastne hypotekárnej, kedy nastal prepad o 50% na finančných trhoch, na akciových trhoch a potom proste sme tu mali 4 roky nejakú krízu, potom sa to spravilo, potom prišla ďalšia kríza, potom prišiel COVID a tak ďalej a teraz sme tu. Hej.
Takže portfólio 300 000 na začiatku a ten prvotný výber 4%, z neho bol 15 000. Tie žlté stĺpce je výška toho ročného výberu, ako sa menila každý rok o tú infláciu. To je slovenská inflácia. A červená linka je hodnota portfólia. Takže vidíme, že celý čas sa to portfólio držalo na podstate slušných úrovniach, okolo 200, a niekde aj k tým 250 000. Sme sa hýbali. Posledné 2 roky s tým portfóliom veľmi zamávali, jednak ten výber prudko narastol kvôli tej inflácii a zároveň teda klesli hodnoty aj akcií, aj dlhopisov, čiže to portfólio sa dostalo niekam na úroveň nejakých 190 000. Takže ak by sme toto riešili s klientom, tak asi v tejto chvíli zrejme by bolo treba niečo urobiť s tou výškou toho výberu. Že aby to portfólio nedostalo taký veľký zásah. Každopádne ten zaujímavý faktor, ktorý z tohto vychádza, je, že napriek ako keby relatívne veľmi problematickému obdobiu na tých finančných trhoch, proste 2 veľké krízy relatívne krátko za sebou, tak suma tých výberov celkovo za tých, koľko je to, 16 rokov, 18 rokov, 17 rokov, je okolo 370 000, čiže už teraz je to viac, už sa z toho portfólia vybralo viac, ako bola jeho pôvodná hodnota a aktuálne je hodnota okolo nejakých 190 000, či viac ako polovica. A ešte samozrejme máme pred sebou nejakých 12 rokov aj v tej plánovanej životnosti, takže už hovorím, toto by bol ako keby budúci rok. Toto ešte nenastalo, tento posledný slupec. Takže tu už by som asi niečo robil s výškou toho výberu, čiže tam by to asi bolo ideálne trošku osekať. Ale teda len aby ste vedeli, že toto je reálny vývoj za posledných niekoľko rokov. Čiže odpoveď na otázku, koľko musíte sporiť, je čo najviac, ako môžete, ale tak, aby ste teda našli nejakú rozumnú rovnováhu medzi tým, čo sa deje teraz a medzi tým, čo chcete, aby sa dialo v budúcnosti. Nemá veľký zmysel všetko teraz obetovať pre nejakú budúcnosť, ktorá nastane o 20 rokov alebo o 30 rokov, celkom logické, lebo je v tom zabudovaná dosť veľká neistota z rôznych dôvodov a samozrejme treba žiť aj tu, aj teraz. Čiže vždy je to o tom nájsť nejaký rozumný balans. A dôležitá vec, tak posolstvo na záver. Tie peniaze ako keby nie sú cieľ, nie je cieľom mať čo najviac, alebo najväčší príjem, alebo najväčší majetok. Z môjho pohľadu je to len nástroj, ktorý používam na čosi a v tomto prípade je to teda na to, aby som mohol žiť život podľa svojich predstav. Ako chcem, kde chcem, s kým chcem. Takže na to ja sa snažím používať peniaze a to je to, s čím sa snažím pomôcť aj svojim klientom. Dobre, čas nám frčí, takže tieto 2 posledné slajdy preskočíme, ale môžete si ich pozrieť. Takže to je všetko, čo ja som mal pripravené pre vás. Díky, že ste prišli. Pokračujeme na budúce, kde sa budeme baviť už o nejakom konkrétnejšom investovaní, čo sa dá, čo sa nedá, aké sú možnosti. A teraz teda otázka, ak sú nejaké otázky, tak teraz je ten čas na ne. Neviem úplne presne, čo mám robiť. Ondrej sa chce niečo spýtať. Asi, predpokladám. Chat? Nie, to je chat. Zuzka, čo teraz, ak sa chce niekto niečo spýtať? Ako to urobíme? Možno sa nechce spýtať.
Skúsme to len cez chat. OK, takže Ondrej sa pýta, skúsme to robiť takto trochu kostrbato, či sa má človek spoliehať na dôchodok od štátu, povedzme o 30 rokov, ale nečakať nič. A sme o tom hovorili v princípe, ako nemyslím si, že je nevyhnutné si povedať, že OK, žiadny dôchodok nebude. Myslím si, že napriek tomu, že tá schéma má kopec problémov, tak si úplne nemyslím, že by bolo také jednoduché pre štát povedať len OK, tak už ako nerátajte so žiadnym dôchodkom. To by bol veľký problém. Takže za seba môžem povedať, že v drvej väčšine, pokiaľ s klientami čo si plánujeme, tak plánujeme aj s nejakým konzervatívnym príjmom z prvého a z druhého piliera. Ako keby málo je tých klientov, ktorí si môžu dovoliť bez toho, aby nejako podstatne alternovali tie svoje ciele, ktoré chcú dosiahnuť, že by si mohli povedať, OK, dobre, tak toto nepotrebujem, keď to bude to fajn, a keď to nebude, tak prežijem. Takže skôr si myslím, že je dobré rátať aj s tými príjmami v tých plánoch, ale takými ako pomerne konzervatívnymi. Alebo teda pristupovať k tomu pomerne konzervatívne. OK, Michal sa pýta, čo je európsky dôchodok a v čom je iný ako tretí pilier? Dobre, teraz teda začína také ako keby reklamné okienko. Európsky dôchodok je náš produkt Finaxový, ktorý je postavený na základe novej európskej legislatívy, ktorá hovorí okrem iného, že štáty sú povinné poskytnúť svojim občanom možnosť sporiť si v nejakej schéme, ktorá plní niekoľko kritérií. Jedným z nich je, že tí poskytovatelia teda musí tam byť oveľa širšie pole poskytovateľov, než je v treťom pilieri. V treťom pilieri je to veľmi, veľmi obmedzené, kto to môže robiť, a v podstate tu máme len oligopol v tom našom treťom pilieri. Takže ten európsky dôchodok, to je skrátka PEPP, Pan-European Pension Product, môže poskytovať oveľa širšia, väčšia skupina firiem, okrem iného obchodníci s cennými papiermi, napríklad tak ako je Finax. Je tam obmedzená výška poplatkov, musí tam byť zabezpečená prenositeľnosť v rámci Európskej únie. To znamená, že ak si sporíte v tomto produkte napríklad na Slovensku a presťahujete sa do Čiech alebo do Nemecka alebo do Francúzska, tak ten produkt si zoberiete so sebou a s rovnakými parametrami, ako vy budete ho používať niekde inde. Čiže a plus má väčšiu voľnosť v nastavení toho, ako napríklad vyzerá výplatná fáza toho produktu. A teraz Finax je prvý poskytovateľ európskeho dôchodku v rámci Európskej únie vôbec. Ešte nikto to nerobí okrem nás. Takže je to ten produkt ako taký alternatíva k tretiemu pilieru, je tam niekoľko rozdielov, relatívne drobný, a ako teraz o tom nemusíme hovoriť, ale je to alternatíva k tretiemu pilieru. Sú tam nižšie poplatky, ako sú v treťom pilieri, a myslím si, že má lepšiu výplatnú fázu nastavenú, kde tie peniaze zostanú stále zainvestované aj počas tej výplatnej fázy na rozdiel od tretieho alebo druhého piliera. A tie výnosy teda by tam mali byť, lepšie tým, že sú nižšie poplatky a je to rozumnejším spôsobom zainvestované. Ale ak vás to zaujíma, tak hovorím, ako nájdete viacej informácií buď u mňa na blogu alebo na stránke Finaxu.
Dobre, ak teda ešte máte nejaké otázky, tak píšte do chatu. Dúfam, že to funguje všetkým. Ešte tomu dáme chvíľu. Dobre, dal som vám aj do chatu linku, ak sa chcete pozrieť, kľudne, ako tam kliknite a nájdete tam viacej informácií. Dobre, v princípe, ak už nemáte otázky, prezentácia skončila, ak sa chcete pýtať, tak sa pýtajte, píšte do chatu, ten mikrofón neviem rozbehnúť, čo ma mrzí, alebo máme potom, takže môžete v pohode odísť a uvidíme sa teda na tom pokračovaní. Za seba Ďakujem, pekný večer. díky a pekný večer. Ďakujem teda, že ste prišli a že som dostal tú možnosť sa s vami stretnúť. Dúfam, že to bolo na niečo dobré a teda budeme pokračovať v tej prezentácii o investovaní. Dobre, díky moc, pekný večer, majte sa, nech sa vám darí. Takže ja tiež ďakujem, že sa pripájam, lebo boli to nejaké technické nezrovnalosti, ale ďakujem všetkým za účasť, pošlem vám zajtra mail, poprosím vás o spätnú väzbu. Samozrejme ďakujem Vladovi za úžasnú prezentáciu a ďalšie najbližšie školenie je 23.11., čo je zhodou okolností vlastne druhá časť tohto školenia, takže pokiaľ vás zaujalo, možno ste sa už niektorí aj prihlásili, tak vás radi zase budeme počuť. Takže ďakujem veľmi pekne a prajem príjemný večer. Díky moc, pekný večer. Aha. Áno, počujeme, vidíme.